Juraj je flegmatický typ, ale je s ním veľká sranda. Má pekné meno a aj priezvisko. Myslím si, že Juro Mikuš je po osobnej stránke vyzerá celkom inteligentne. Zatiaľ som nemal dosť času zistiť, či naozaj je, ale pôsobí tak. Čo viem, tak má aj vysokú školu, takže asi tomu tak bude. A po hokejovej stránke myslím, že to je výborný útočník a že mal šancu hrať v Skalici so Žigom a tomu veľmi pomohlo. Teda má šancu hrať tuto s dobrými hráčmi, tak ako aj po minulé roky a že každým rokom lepšie a lepšie. Trenčín. Zo Skalic. Toronto Marlies. Lev Poprad. A predtým bol vo Fínsku. No, potom išiel do Fínska, do Turku. 2. Neviem, či už dal nejaký, ale asi 2. To viem úplne presne. 9,5. 9,5. Tak má parkované miesto vedľa mňa, ale málo kedy tam stojí to jeho auto, teda skoro vôbec. A občas tam stojí ML-ko, Mercedes. A myslím si, že možno aj to je jeho obľúbená značka. Tak on chodí každý týždeň doje na nejakom inom, takže neviem, sa mi zdá, že teraz má super. Tak jeho priateľka je blondína, takže určite nemôžeme povedať nič iné ako blondína, tak to už býva. Tak ženu má brunetu, tak asi brunet.